Moji drahí bratia v kňazskej službe, milá mládež, chlapci a dievčatá, drahí bratia a sestry. Pomaly sa blížime k takému medzníku mimoriadneho svätého roka milosrdenstva, pretože od 8. decembra, keď sme v minulom roku začali tento rok, tak bude pomaly už pol roka v máji, keď si môžeme povedať, že sme na pol ceste. A z každého hľadiska, keby sme hodnotili tento rok, tak musíme povedať, že sa udialo mnoho krásnych udalostí, aktivít v rámci jednotlivých farností, dekanátov, biskupstiev na celom svete. Veď neustále môžeme aj čítať na internete, aj v našich periodikách katolických, že čo všetko sa deje. Svätý Otec, aké má aktivity, aké vyvíja aktivity. Ale je tu aj čosi, čo pre nás, kňazov, biskupov, je problémom, pretože celý rok kázať, hovoriť o milosrdenstve Božom, to nie je také jednoduché. Viete, že vždy sa dostanete do situácie, keď sa vám zdá, no tak už som všetko povedal. Čo by som ešte mohol povedať, aby som sa neopakoval? A potom prirodzene, že hľadáme v rozličných textoch, homíliách iných kňazov, iných biskupov a samozrejme v prvom rade v tých apoštolských listoch a exhortáciách svätého Otca nejaký príklad, ktorý by nás zachytil. Nedávno som čítal myšlienky Jána Pavla II., ktorý prirovnáva milosrdenstvo Božie k záchrannému kolesu na lodi. Je to veľmi jednoduchý, ale krásny príklad a aktuálny. Pretože viete, že ako prichádzajú migranti z Afriky do Európy, z Grécka, teda z Turecka do Grécka, na tých člnoch, ako potrebujú ten záchranný pás, ako potrebujú nejakú záchrannú vestu, ktorá im zachráni život, im a ich deťom. Niekedy sa to podarí a niekedy sa to nepodarí. Ale spomeňme si aj na tú luxusnú loď, kde bolo všetko zabezpečené. Boli záchranné člny, všetko bolo vynikajúce na lodi Costa Concordia, ktorá práve pred 3 rokmi havarovala v Stredozemnom mori. A možno, že málo kto z vás vie, že kapitán lode dlhé roky bol profesorom na námornej akadémii, kde pripravoval námorníkov práve na to, ako treba v takých mimoriadne ťažkých situáciách zachraňovať loď. On bol vedúci katedry. A práve jemu sa stalo čosi také. V tej realite života. On teoreticky bol odborníkom, on vedel všetko. Bol to človek vzdelaný, múdry a kaplán, pretože takéto lode majú svojho kňaza kaplána. Opisuje tú situáciu, keď narazili na tú pličinu, že kapitán sa mu hodil okolo krku a 4 hodiny plakal a prosil ho o pomoc. A ten istý kaplán potom povzbudzoval všetkých ostatných, celú posádku, pretože oni rezignovali. Oni jednoducho začali všetci utekať, pretože boli presvedčení, že sa loď potopí a všetci zahynú. Bolo tam 4200 cestujúcich. A tento kaplán im priniesol a dal takého ducha, že hoci kapitán ušiel medzi prvými, ale mnohí zostali a začali zachraňovať týchto postihnutých. Costa Concordia. Concordia je milosrdenstvo. Teda vidíte, milosrdenstvo potrebuje aj silu, duchovnú silu zhora, tak ako ju mal ten
kaplán, ten kňaz. Pretože keď sa my spoliehame len na tie svoje schopnosti a múdrosti, tak tá naša konkordia, Costa Concordia, môže veľmi ľahko stroskotať. A tu máme pred sebou Tomáša. Aj on bol odborník. Dokonca to ukázal aj tým, že si vyhradil podmienky, za ktorých je ochotný uznať, že Ježiš Kristus stál z mŕtvych. Hovorí, pokiaľ ja neuvidím, a ja neuverím, pokiaľ ja nevložím prst do jeho rán a svoju ruku do jeho boku, tak neuverím. To sú veľmi tvrdé podmienky, ktoré kladie Ježišovi, spasiteľovi sveta. Vidíte, to je tá naša ľudskosť. Ten Francesco Cetina, kapitán lode Costa Concordia, no ten mal toto v sebe. Ja viem, ako to treba. Všetko presne ovládam. A ako dopadol. A ten Rafaele Malena, obyčajný kaplán, kňaz, ten nekládol podmienky. Ten na tú výzvu, ktorú cítil vo svojom vnútri, že treba pomáhať, treba milovať blížneho, treba byť k nemu milosrdný, odpovedal automaticky službou lásky. Aj my často podobne podmienujeme svoju vieru v Boha a vo večný život. Kladieme si podmienky. Presne ako Tomáš. Sme sebestační, sebaistí, otrhnutí od spoločenstva cirkvi, od jej hierarchického usporiadania, uzavretí do seba, do svojej samoty, do svojej inteligencie, do svojej múdrosti. Nechceme sa spoliehať na názory iných, pretože si myslíme, že všetko aj tak najlepšie zvládame sami. A zakrátko, nielen ľuďom, ale už ani Bohu neotvoríme svoje srdce. Chceme výlučne iba dôkazy, fakty, výsledky. Bratia a sestry, veriť však neznamená vedieť. Veriť neznamená vidieť. Veriť znamená nechať sa viesť a plne dôverovať. V takejto oddanej viere, v detinskom odovzdaní sa nám chce Boh otvoriť myseľ i srdce, aby sme už konečne dokázali vnímať jeho prítomnosť medzi nami aj bez rukolapných dôkazov. A tak, ako u apoštolov, aj u nás sa príchodom z mŕtvych stalého môže situácia zmeniť o 180 stupňov. Pustíme ho medzi seba. Iste ste si všimli, že aká to zaujímavosť, že Tomáš, ktorý nebol medzi apoštolmi, keď tam bol Ježiš, tak vlastne zanedbal tú možnosť toho prvého kontaktu s Ježišom, keď sa im ukázal. A to spôsobilo potom veľký problém v tej jeho nevere. A kde bol? Keď všetci tam boli a on tam nebol. Toho vie, kde bol. Emauským učeníkom, dostojný Pán má vo svojej izbe nádherný obraz emauských učeníkov, ako kráčajú s Ježišom, sa zjavil vonku v prírode, keď išli z Jeruzalema do Emaus. On to mohol urobiť Pán Ježiš aj v prípade Tomáša. On sa mu mohol hoci kde inde dodatočne zjaviť a ukázať, ale neurobil to. Na čo čakal Ježiš? Na čo? Aby prišiel do zboru apoštolov, on sám, a potom, keď druhýkrát už všetci tam boli prítomní, potom sa im zjavil druhýkrát. Aj my niekedy sa tak túlame, chodíme hore, dole, máme rozličné cirkvy, rozličné možnosti, hľadáme, túlame sa a zabudáme,
že naše miesto je tu, v rímsko-katolíckej, v katolíckej cirkvi apoštolskej, kde sa môžeme stretnúť s Kristom. Preto je veľmi dôležité, aby sme si toto uvedomili, drahí bratia a sestry. Tá misericordia divina, to Božie milosrdenstvo, je viazané na to naše rozhodnutie vstúpiť do tej komunity apoštolov a cirkvi. Musíme preto niečo aj my urobiť, ako urobil Tomáš, že sa tam vrátil a že prišiel do toho kolégia apoštolov, do toho spoločenstva tej prvotnej cirkvi. Až potom sa presvedčil a Pán mu dal dokonca aj možnosť urobiť to, čo od neho Tomáš žiadal. Drahí bratia a sestry, nechajme sa aj my nielen tu na prednádraží preniknúť Božou prítomnosťou. Vaše sídlisko kedysi bojovalo s ťažkosťami, ťažkými podmienkami. Možno vy starší sa pamätáte, že keď sa to začalo budovať, nebola infraštruktúra, neboli cesty. Tu na tých sídliskách to vyzeralo hrozne, ešte za komunizmu zvlášť, ako to vyzeralo, cesty neupravené. Bol to veľký problém sa dostať do svojho bytu. Ale dnes je tu iný veľký problém. Morálna bieda, šíriaca sa obrovskou rýchlosťou, je výzvou k tomu, aby sme spolu s Božou Matkou, Pannou Máriou, vzývali Božie milosrdenstvo pre záchranu duší a vytvárali kontakty s Bohom a kontakty s bratmi a sestrami v jeho cirkvi. Vnímajme to, Božie milosrdenstvo, ako jeho dar pre všetkých ľudí a zvlášť pre ľudí dnešných čias. Staňme sa rodinou Pánovho milosrdenstva a rozdávajme ho okolo seba všetkým, ktorých nám Boh pošle do cesty. Amen.